Ahoj, vítam ťa pri mojom ďalšom videu. Veľa ľudí z mojho okolia ma požiadalo, aby som spravil také menšie porovnávacie video na všetky streamovacie apky na hudbu, pretože sa sami nevedeli rozhodnúť, ktorá je vhodná práve pre nich. Možno sám nevieš, ktorú si vybrať a chcel by si vedieť, že či je jedna taká, že fakt najlepšia, alebo sú všetky v podstate rovnaké len v iných farbách. Na to a na veľa iného sa teda dneska pozrieme. Poďme na to. Najpopulárnejšie možnosti na Slovensku a v Česku sú podľa vašich odpovedí na mojom Instagrame práve Apple Music, Spotify a YouTube Music. Opäť ale upozorňujem, že nie všetko je čierno-biele a môj názor alebo moje potreby sa môžu líšiť od tvojich preferencií a od toho, čo potrebuješ ty. Každopádne tu bude všetko, čo potrebuješ vedieť len za pár minút. Takže ak sa ti video páči, nezabudni dať like. Ak sa ti páči moja tvorba, pozri si aj ostatné videá a určite daj odber. Bolo by to fakt fenomenálne. Spotify je spomedzi týchto apiek taký najväčší priekopník, začali už niekoľko rokov nazad. A po nich nasledovalo Apple Music, keď v Apple zistili, že toto je tá správna cesta. A neskôr nasledovala aplikácia YouTube Music ako náhrada Google Music, ako taká mladšia sestra samotného YouTube. Každá z týchto apiek ťa po aktivácii privítá na takej uvítacej obrazovke, ktorá má za úlohu zistiť tvoje preferencie hneď na začiatku. Pri YouTube Music si vyberáš kapely a hudobníkov a postupne sa to refreshuje, až kým ťa to neprestane baviť. Rovnako to bude pri Spotify. Podobne to vyzerá aj pri Apple, kde si ale vyberáš žánre a je to spravené tak, ako by to spravil Apple. Celé je to proste vizualizované. Hneď potom sa môžeš vrhnúť na počúvanie hudby. Ten layout aplikácie je v podstate rovnaký, ale poďme sa pozrieť na pár rozdielov. Tú preferenciu fakt nechám na teba. V YouTube Music máš také tri hlavné taby, pričom Home je miesto, kde sú playlisty, ktoré by sa ti mohli páčiť, určené napríklad na relax, cvičenie. Nájdeš tu ale aj živú hudbu z koncertov, čo je pri YouTube Music veľké plus. Taktiež je tam niečo ako Mix for You, kde sa robí nekonečný mashup, ktorý sa v podstate periodicky mení. V samotnej podstate je táto časť založená hlavne na tom, čo počúvaš, čiže na tvojich preferenciách, ale vieš sa cez ňu dostať aj k novým veciam súvisejúcim s tvojim štýlom alebo danými skladbami. Stredný tab je v tomto prípade skore zameraný na nové veci. Povedal by som hlavne pop, ale nie je to vždy tak. Nájdete tu všetky novinky, nejaké top skladby, rebríčky, všetko nové, čo nemusí byť práve primárne spojené len s tvojimi štýlmi, ale je tam skore kvôli popularite. Vybrať si tú hudbu môžeš aj podľa nálady alebo špecifického žánru. Posledný tab je venovaný tomu, čo pokladáš za dobrú hudbu ty, čo si teda stiahneš alebo čo lajkuješ, koho odoberáš. Treba povedať, že ak niekoho odoberáš tu, tak ho odoberáš aj na YouTube. Tvoríš si tu playlisty a asi už v podstate chápeš. Sú tu aj teda playlisty, ktoré si mal predtým na YouTube. V skutku je to jednoduché, rozumne rozdelené. Ak chceš len svoju hudbu, knižnica je na to hodná. Ak chceš niečo nové alebo čo v podstate fičí, tak explore. Ak sa necítiš až tak odvážne alebo chceš dať čo novšie, no stále blízke, Home je asi tá správna cesta. Vyhľadávanie podľa názvu je dostupné v každom tabe, presnejšie hore napravo, podobne ako na YouTube. Rovnako to bude vyzerať pri Spotify. Sekcia Home je venovaná hlavne veciam, ktoré súvisia hlavne s tvojimi preferenciami, no je to tu trochu mixnuté aj s hlavnými novinkami. Opäť nejaké pravidelne obnovované playlisty a rádia ako Made for You, teda tvoje preferencie a čo sa tomu najviac podobá, a objavuje sa tu aj silná stránka Spotify a to sú podcasty. Stredný tab je v tomto prípade určený pre vyhľadávanie a výber hudby podľa nálady, žánru alebo aktivity. Musím povedať, že je to tu veľmi prehľadné a páči sa mi, že tu majú napríklad sekciu gaming. Ako aj pri YouTube Music tu vidíme ďalší tab, ktorý slúži na tvoju lajkovanú hudbu, playlisty a rozdelenie podľa skladateľov a albumov, ale už len v hudbe, ktorú si označil, a takisto to platí aj pre podcasty, ktoré sa ti páčili a ktoré si uložil. Celkovo je ten layout veľmi podobný k YouTube Music, veľmi jednoduchý, i keď nie sú tu priamo zobrazené tie rebríčky a pop, čo mne určite nechýba. Možno tebe áno. Pri Apple Music to vyzerá trochu komplikovanejšie, no nájdeme tu aj podobnosti. Na vypočutie je obdoba Home pri YouTube Music a Spotify. Na základe tvojich preferencií ti tvorí playlisty, opäť pre určité aktivity, štýly a máš tam aj niečo ako rádio, ktoré sú v podstate len playlisty, len inak povedané. Sekcia prechádzať sa podobá na sekciu Explore v YouTube Music. Najlepšie skladby dňa, Apple Radio, pop, rebríčky a podobne. Rádio obsahuje také niečo na štýl podcastov k hudbe, interviews, ale aj reálne rádia. Našiel som to napríklad Express alebo Európu 2 a musím povedať, že táto integrácia sa mi celkom páči. Klasicky ďalej máš knihy
knižnicu, kde máš stiahnuté skladby, naposledy hrané, proste klasika. Osobne som podľa mojej skúsenosti mal najväčší poriadok práve v Apple Music. Páči sa mi aj, že si môžem vybrať medzi vyhľadávaním stiahnutej hudby a vlastne všetkej dostupnej. Celkovo je to vyhľadávanie najjednoduchšie asi pri Apple Music. Musím ešte doplniť takú malú vec, čo som pri Spotify nenašiel, ale je to konkrétne možnosť vytvoriť si rádio playlist vypočúvaní konkrétnej pesničky. Vždy ti jednoducho pridá do zoznamu dve skladby, ktoré sa na tú skladbu, ktorú počúvaš, podobajú a v podstate takto ten playlist napreduje, bez toho, aby ti nahradil hudbu, ktorú si mal nadstavenú ďalej do radu. Lajkovanie skladieb a v podstate také pomáhanie tomu algoritmu, aby usúdil, že čo máš najradšej, je podľa mňa najjednoduchšie v Spotify a v YouTube Music, pretože Apple Music to má schované v nejakom podmenu. Ak máš skladbu zobrazenú na celej obrazovke, tak to menu musíš najprv rozkliknúť. Neviem, či brať ešte ďalšiu vec ako pozitívum alebo negatívum, ale pri YouTube Music máte vlastne svoje playlisty, ktoré nemáte stiahnuté a potom stiahnutú hudbu úplne separátne uloženú, že nemáte to mixnuté. Zatiaľ čo pri Apple Music a Spotify to máte vlastne v jednom priečinku rozdelené podľa toho, ako chcete vy a máte pri nich vlastne len zobrazené, že či je tá skladba stiahnutá alebo celý tento playlist stiahnutý. V každom prípade dostaneš v podstate to isté. Inak organizované, ale za každým je to celkom prehľadné a dobre sa to používa. Musím podotknúť, že určite máš výhodu, ak máš Apple Music na iPhone, síce je podporovaná aj na Androide, ale taká integrácia Siri alebo Shazamu funguje práve najlepšie na iPhone. Pri Spotify alebo pri Apple Music som nemal nejaké závažnejšie problémy, aplikácie fungovali tak, ako mali, ale YouTube Music nebolo na tom až tak rúžovo, objavovalo sa tam veľa chýb a často som čakal na najnovší update, aby som konečne mal tieto chyby odstranené. Nehovorím, že to je zlá aplikácia, fakt na tom makajú, ale musíš mať na pamäti, že Spotify a Apple Music sú aplikácie o čosi zrelšie. Všetky z týchto aplikácií rozbehnete aj na počítači, či už formou apky alebo vo webovom prehliadači. Pri Apple Music musíš mať na Windowse nainštalované iTunes alebo používať webovú inštanciu Apple Music, čo by som určite odporúčal, lebo iTunes je veľmi pomalá apka. A na Macu je už vytvorená dedikovaná apka s názvom Apple Music, čiže to už by nemal byť taký problém, ale počul som, že tiež nie je najsvižnejšia, radšej ľudia používajú tú online webovú inštanciu. Pri Spotify sa kompatibility určite nemusíte báť, či máte Windows, Linux, Mac alebo Chromebooky. YouTube Music na Windowse alebo Macu nie je zatiaľ ideál, keďže to zatiaľ nie je normálna apka, ale je to v podstate len taká upravená stránka, ktorú používate vo forme aplikácie. Čo sa teda týka desktop aplikácií, Spotify aj Apple Music vám na počítači umožnia stiahovať hudbu a počúvať ju aj offline, ale na YouTube Music to teda nefunguje. Víťazom by som v tejto kategórii nazval asi Spotify, keďže ich aplikácia funguje najlepšie, najsvižnejšie a má najväčšiu podporu. Všetky tieto tri aplikácie dokonca umožňa aj nahrať hudbu z PC, ktorú si zakúpil iným spôsobom alebo máš v podstate stiahnuté MP3 v počítači, aby si ich teda mohol používať aj mobile, takže nie si limitovaný na tých 60 miliónov skladieb, ktoré máš v tej aplikácii, ale môžeš tam mať aj tie zo svojho počítača. V tejto časti nepôjdem úplne do detailov. Mal by si vždycky naštudovať, že či to zariadenie, napríklad televízor, bude podporovať Spotify alebo iné tieto apky. Musím ale povedať, že vo všeobecnosti Spotify je určite na tom najlepšie, čo sa týka podpory rôznych zariadení. Po ňom nasleduje zatiaľ Apple Music a na konci je YouTube Music vďaka svojmu malému veku. Čo sa týka napríklad aut, všetky autá, ktoré podporujú Apple CarPlay alebo Android Auto, čiže novšie autá, fungujú bez problémov a so staršími by tiež nemal byť problém. Pri smart reproduktoroch určite vyhráva Spotify, keďže to má najširšiu podporu, ale ostatné nejak brutálne nezaostávajú. Pri smart hodinkách je to trošku komplikovanejšie, keďže keď máš Apple Watch, tak na tom rozchodíš všetky tieto tri apky, ale iba Apple Music ti umožní aj uložiť si piesne na vlastne samotných hodinkách, čiže nepotrebuješ svoj telefón, ale naopak na Wear OS, čiže na androidových hodinkách Apple Music spojazníš veľmi, veľmi ťažko a nebude to nejako
oficiálne podporou od Apple. Podľa mojich informácií pri konzolách ako napríklad PlayStation má Spotify normálne tú apku nainštalovanú alebo si môžeš nainštalovať. Pri navigáciách je to opäť trošku komplikovanejšie. Ak používaš Google Maps, tak v podstate v tom okne navigácie môžeš mať aj Spotify alebo Apple Music, ale YouTube Music tam nefunguje a naopak pri Waze rozchodíš YouTube Music a Spotify, ale Apple Music nie. Keď chceš pridať nejakú hudbu napríklad na Instagram, tak Apple Music a Spotify fungujú bezchybne, no YouTube Music zatiaľ takúto podporu nemá. Pre mňa dosť dôležitá časť je, aby aj môj televízor podporoval tieto aplikácie. Vyzerá, že v 2020 by to ani pre jednu z týchto aplikácií nemal byť problém, ale ak máte možno staršiu telku, budete si ich tam musieť doinštalovať a je dosť možné, že už váš televízor nebude podporovaný. Namiesto toho, aby som tu len povedal, že Apple Music má o 10 miliónov viacej sklade v databáze ako Spotify, som sa rozhodol spraviť taký vlastný test, kedy som vybral fakt, že 6 náhodných skladieb, ktoré som možno niekedy hľadal, alebo by som chcel hľadať a skúsil som ich nájsť v každej z týchto aplikácií. Prvá skladba bola In Vino Veritas od Riava, je to možno menej známa slovenská kapela, no všetky tri aplikácie nemali problém s vyhľadaním danej skladby. V druhom rade som si vybral najnovší album od Ega, pretože ma zaujímalo, že či už bude všade uploadnutý. Apple Music a Spotify, tí boli bez problémov, no YouTube Music bohužiaľ malo v databáze len 3 videoklipy a album tu nebol. Presne na toto sa zo pár ľudí už sťažovalo a vyzerá to by teda pravda. Tretia skladba bola Eric Clapton Layla, konkrétne som hľadal MTV Unplugged verziu. Našťastie som ju našiel pri všetkých apkách, ale ani jedna neponúkla správne video k tejto udalosti. Spotify v sebe videa nemá vôbec, Apple Music má, ale databáza je obmedzená a YouTube Music toto video neukázal, i keď na samotnom YouTube je jednoducho dohľadateľné. Ďalšia skladba bola Škola Rapu. Občas hľadám práve špecifickú verziu skladby a tu uspel len YouTube Music, ktorý mal verzie obidve. Ďalšia skladba, ktorú som si vybral, bola Corbin Dallas Otec, čiže je to trošku známejšia slovenská kapela, ale chcel som presnejšie verziu na devine, čiže je to live verzia. Opäť som ju našiel len na YouTube Music a v tomto prípade to bolo aj s videom. Ostatné mi ponúkli len základnú verziu z dvoch albumov. V tomto kole by som ale povedal, že najlepšie na tom bolo práve YouTube Music so svojou databázou nielen hudby, ale aj videí. Pri kvalite zvuku je to proste jednoduché. Čím viacej kilobitov za sekundu, tak tým je hudba kvalitnejšia, ale bere vám to viacej dát. YouTube ponúka presnejšie 3 levely a to je 48 kilobit, 128 kilobit za sekundu a 256 kilobitov za sekundu. Spotify má to rozmedzie väčšie od 24 až do 320 kilobitov a Apple Music si to reguluje nejak sám, ale maximum je 256 kilobitov za sekundu. Pri kvalite hudby by som určite chcel vyzdvihnúť hlavne Spotify, ktorý má aj grafický equalizer a môžete si teda upraviť basy, stredy a výšky tak, ako chcete. Taktiež vám dovolí nastavovať aj hlasitosť s vysvetlením dopadu na kvalitu zvuku a celkovo dosť možností. Apple Music má nejaké presety, z ktorých si môžete vybrať, nejaké zvýšené basy, znížené basy a tak, ale nie je to úplne ono. A pri YouTube Music appke, ak používate iPhone, tak nemáte v podstate nič, nadstavujete iba kvalitu zvuku a na Androide máte že vraj tiež nejaký equalizer, takže to je super, ale mohlo by to prísť aj na iPhony. Pre mňa tam bol rozdiel dosť citeľný, keďže Spotify bol oveľa kvalitnejší, čo sa týka výšok a Apple Music a YouTube Music boli na takej jednej nižšej úrovni. Pokiaľ ale nie si, že audiofil, tak ti to je asi celkom jedno a ak si, tak by som asi išiel skôr do nejakého Deezeru alebo Tidal, ktoré majú oveľa lepšie kvality prehrávania, alebo skús platne. Opäť som sa veľmi pokrokovým spôsobom rozhodol testovať, koľko dát žerú jednotlivé tieto aplikácie. Takže zobral som si nejaký playlist, približne 5 pesničiek, toto meranie som teda opakoval viackrát. Prehral som ich na každej z týchto aplikácií a chcel som zistiť, že či tam budú nejaké diametrálne rozdiely. Kvalitu som nechal pri YouTube Music na normál, ktorá bola odporúčaná, takisto aj pri Spotify na normál a pri Apple Music som tam nemal moc čo meniť a išiel som na testovanie. Výsledok ma dosť prekvapil.
prekvapil. Vykonal som spomínaný test a hneď pri prvom pokuse sa hodnota na YouTube Music pohybovala okolo 30 MB po 5 prehraných pesničkách. To znelo dosť veľa, ale čakal som nejaké podobné čísla teda aj pri ostatných dvoch službách. Spotify rovnaký playlist zvládlo asi štvrtinovou alebo tretinovou hodnotou a Apple Music nejak podobne. Niečo sa mi nezdalo, tak som to celé zopakoval viackrát, ale YouTube Music z nejakého dôvodu berie niekoľkonásobne viac dát ako Spotify a Apple Music. V tomto prípade patrí jasná výhra práve Spotifyu, ktorý mal najmenšiu konzumáciu dát. Hneď po ňom bol Apple Music približne na rovnakých hodnotách a na treťom mieste teda úplne zle skončil YouTube Music, takže ak vám záleží na dátach, YouTube Music zatiaľ nie je pre vás. Čo sa týka cien a bezplatných verzií, YouTube Music sa dá používať vlastne aj bez zaplatenej verzie, ale máte tam reklamy, keď uspíte telefón, tak nemôžete nič počúvať. Cenovo to nie je možno až také zlé. Prvý mesiac máš teda zadarmo, inak YouTube Music je 2,99 ak si študent, 5,99 ak si normálne zarábajúci, pracujúci človek a 8,99 je rodinný balíček. Rodinný plán je pre 6 osôb, ktoré zdieľajú rovnakú adresu alebo rovnakú krajinu, ale kamarát mi hovoril, že je úplne jedno, kde sa nachádzate, funguje to úplne v pohode, aj keď ste v iných krajinách. Našiel som ale informáciu, že ak si aktivujete YouTube Premium alebo YouTube Music Premium len cez Google na vašom počítači a nie na Apple výrobku, tak ušetríte 30% z celkového predplatného, pretože Apple si chargeuje ešte tých 30% za to, že to vykonáte cez nich. Takže dajte vedieť v komentároch, že či to je naozaj tak. Ja som zatiaľ bežal na tej drahšej verzii. Spotify má tú voľnú verziu taktiež veľmi obmedzenú, máte len 5 prepnutí za deň, občas nejaká reklama. Ak si to aktivujete, máte prvý mesiac zadarmo a tie ceny sú veľmi podobné. Nevedel som sa ale dostať k študentskému plánu, takže cena pre jednotlivca je 5,99 alebo 7,99, ak ste dvaja, čiže hodné pre páry. Pre 6 ľudí v rodine je to 8,99. Pri Spotify si ale treba pamätať, že pri registrácii musíte zadať tú istú adresu. Apple Music nemá žiadnu voľnú verziu, ak sa ale rozhodneš ísť do tejto možnosti, tak máš až 3 mesiace zadarmo a cenovo je to tiež celkom OK, 2,99 ak si študent, 5,99 ako jednotlivec, pričom sa dá platiť aj ročné a vtedy to je vlastne len 59 eur na rok, čiže na mesiac to ide 4 eurá a rodinné predplatné za 8,99, kde môžete byť teda opäť 6 bez overenia adresy, stačí mať len Apple ID v tej istej krajine a rovnako by to malo fungovať aj s Androidami, keďže aj pri nich musíš mať vytvorený účet Apple ID. Pomaličky sa blížime ku koncu, ale niektoré dobré vlastnosti týchto aplikácií som nemohol už zahrnúť do nejakej špecifickej skupiny, tak sa poďme na ne pozrieť separátne. Tým, že Spotify funguje už naozaj dlho, tak má vychytaných veľa, veľa funkcií, ako crossfade, kedy ti mixuje pesničky tak, že ti odsekne ten tichý koniec a tichý začiatok pesničky, čiže tam nie je to také blbé ticho. Ďalej crossplay medzi zariadeniami, kedy telefón síce používam, ale používam ho len ako taký diaľkový ovládač a hudba hrá na mojom počítači a na mobile si vyberám, akú pesničku chcem. Je to celkom cool funkcia, ale napríklad na YouTube Music zase viem prehrávať hudbu na viacerých zariadeniach naraz, nie je tam nejaké obmedzenie. Apple Music v podstate len vypne to prvé zariadenie a môžeš počúvať len na jednom z nich, čiže v tomto Spotify určite vyhráva. Silnou stránkou Spotifyu je určite integrácia podcastov. Vyzerá to tak, že na Slovensku a v Česku, hoci kto robí podcast, tak ho dá primárne na Spotify a potom aj na Apple Podcast, ale to nie je integrovaná súčasť Apple Music, čiže ak si Apple Music stiahneš na Android, potrebuješ ešte nejakú ďalšiu apku špecificky len na podcasty. Apple Music s určitosťou vyniká v textoch pesničiek, niečo podobné má aj Spotify, ale väčšinou sú to len nejaké fakty o pesničkách a nie je tam celý text. Pri Apple Music sa vám ten text proste spustí, sú tam aj slovenské pesničky. Výhoda YouTube Music je podľa mňa úplne jasná, je to tá databáza, sú to všetky remixy, covery, všetky koncertovky, ktoré tam máš, čiže viacej už asi netreba k tomu ani dodať. Poďme si to teda celé zhrnúť. Ja úprimne, začal som Spotifyom, je to dobrá apka, z tohoto listu by si si myslel, že to bude absolútny víťaz a že všetci máme používať Spotify, ale niečo mi na nej vadilo, chýbalo mi tam veľa vecí, ktoré som si potom sťahoval do hudby na iPhone.
a používal som dve apky na moju stiahnutú hudbu a Spotify na streamovanú. Nebolo to úplne komfortné, tak som prešiel na Apple Music, kedy som to mal všetko v jednom mieste. Tú hudbu som si nakopíroval do Apple Music a mal som tam aj všetko streamované. Mám strašne veľa dobrých spomienok, strašne veľa dobrých playlistov práve z tejto éry, ale keď som zistil, že prichádza YouTube a YouTube Music s celou tou databázou, tak som proste neváhal ani chvíľku a hneď som prešiel. Rozhodnutie to bolo teda pre mňa celkom jasné kvôli tej databáze a kvôli tomu, že len za euro viacej mesačne som schopný preskočiť všetky reklamy pri videách. Ja viem, je to moje živobytie, ale je to fakt veľký komfort. Som ochotný aj prekusnúť tú zlú aplikáciu, ktorá sa stále zlepšuje, ja to beriem, aj tú väčšiu konzumáciu dát. Z tohto dôvodu je teda absolútny víťazom pre mňa YouTube Music a YouTube Premium. Čo si myslíš ty, ako to je u teba? Plánuješ prejsť na inú aplikáciu alebo si len na nejakých voľných dostupných verziách? Možno si sťahuješ hudbu? Napíš to dole do komentárov alebo na môj Instagram. Ak sa stále nevieš rozhodnúť, že ktoré je to správne, tak určite by som využil tie voľné verzie alebo free trials, kedy tam v podstate hodíš nejakú virtuálnu kartu alebo si zaznačíš do kalendára, že za 29 dní musím zrušiť toto predplatné, aby si nemusel platiť. Aktivuješ si všetky tri naraz, používaj ich a zistíš, že ktorá je proste vhodná pre teba. Je to úplne jednoduché a som rád, že majú takúto možnosť, že nemusíte prvý mesiac alebo pri Apple Music prvé 3 mesiace platiť. Ak sa ti teda video páčilo, určite nezabudni dať like. Ak sa ti páči tento štýl videí, pozri si aj moje ostatné videá, kľudne ich zazdieľaj alebo daj odber. To by bolo fakt super a bol by som veľmi vďačný. Keď to niekomu zazdieľaš, možno pomôžeš tvojmu kamarátovi, bratovi, sestre, hoci komu. Ďakujem veľmi pekne za všetku podporu. Vidíme sa na budúce. Čaute.